Ako sa dnes máš? Ja dúfam, že dobre, ale aj keby nie, tak nesmúti, pretože práve sa pred tebou otvára krajina snov. Poďme do nej spoločne vstúpiť a skryť sa v dnešnom príbehu. Pripravený? Vankuše ponatriasať, pretože snová jazda sa práve začína. Slovenské ľudové rozprávky. Soľ nad zlato rozprávala Božene Nemcovej slúžka na sliači v kúpeli. Jeden kráľ mal 3 dievky, ktoré si varoval ako oči v hlave. Keď mu už údy slabli a hlava snežkom pripadala, často mu prichádzalo na ktorá by z jeho 3 dievok po jeho smrti kráľovnou byť mala. Ťažko mu bolo voliť medzi nimi, bo všetky boli driečne a všetky rovnak rád mal. Konečne mu prišlo na rozum, aby tú ustanovil za kráľovnu, ktorá by ho najradšej mala. Zavolal svoje dievky pred seba a takto im vravel. Dievky moje, starý som, vidíte, a neznám, či dlho ešte budem s vami. Chcem tedy ustanoviť, ktorá z vás po mojej smrti kráľovnou bude. Skôr by som ale rád vedieť, dietky moje, ako ma ktorá ľúbite. Nuž, dcéro najstaršia, povedz ty najprv, ako ľúbiš svojho otca? Otče môj, milší ste mi nad zlato, odpovedala dcéra najstaršia a otcovi pekne poboskala ruku. No dobre, a ty stredná, akože ty ľúbiš svojho otca? Jaj, otče môj drahý, ja vás ľúbim ako môj vienok zelený, riekla tá stredná a ovíjala sa otcovi okolo hrdla. No, dobre, a ty, dcerko najmladšia, akože ty mňa ľúbiš? Ja, tatuško, ľúbim vás ako soľ, povedala Maruška a pozrela sa milo na otca. Ej, ty na nič hodnica, či ty oca len za toľko máš ako soľ? Rozkrikli sa na ňu staršie sestry. Veru, ľúbim si ho tak, ako tú soľ, prisvedčila Maruška ešte raz a ešte ľúbeznejšie pozrela na otca. Ale ani u otca nezdolala ničoho. Otec rozhneval sa náramne, že či dieťa len za toľko má mať vlastného otca ako tú márnu soľ, ktorú každý medzi prsty berie a rozsýpa. Idi mi z oču, rozkrikol sa na ňu, keď si ma za viac nevážiš ako len za soľ. Až nastanú také časy, že bude soľ viacej platiť ako zlato, potom sa ohlás. Budeš kráľovnou. Maruška od ľutosti ani slova preriec nemohla, keď otec jej lásku takto zaznával. Zvykla bola otcovo slovo návlas poslúchnuť a vedela, že by pred sestrami neobstála sa viac v dome. Nuž zobrala svoje hápky a pobrala sa preč. Dala sa do povetria cez hory a doly, až prišla ďaleko do tmavého lesa. Tu, kde sa vzala, tam sa vzala, postavila sa jej do cesty stará žena. Maruška, povedz, že mi kde ideš a čo si taká uplakaná? Starka moja, čože vám to mám rozprávať, keď vy mne spomôcť nemôžete? Ejde vojno, lenže mne ty len rozpovedz svoju vec a zda nájde sa ti ešte u mňa porady. Či nevieš, že kde sú šedy, tam bývajú i vedy? Maruška rozpovedala staruškej všetku svoju príčinu a len toho si žiadala ešte dožiť, aby otec presvedčil sa, že ho ona veru má rada. Staruška popredku vedela, čo jej Maruška má povedať, bo to bola múdra žena, veštica. Preto Maruške na všetko prisvedčila a volala ju hneď so sebou, aby stala u nej do služby. Maruška bola rada, že dakoho našla, komu vyžarovať sa mohla a vďačne pobrala sa za starkou, kde táto pod lesnými svrčinami v malej chyške prebývala. Čo majú, to dajú. Nachovala aj starka Marušku, čím mohla. A tejto aj zišlo sa trocha občerstvenia, lebo už bola aj hladná, aj smedná. A teraz, povedala starka, zreska do roboty. Len či mne ty znáš priasť, motať, navíjať, tkať. Či ma takto ovečky napasieš a či mi ich aj podojíš. Neznám ešte, starka moja, neznám, ale naučím sa. Len či mne vy to raz ukážete, povedala Maruška.
Veď ja ti to všetko poukazujem. Až doba dobu nájde, zíde sa ti to dobre všetko. I tak bola Maruška hneď do roboty ako osa, bo hoď ešte nevedela všetko, ako u chudobných ide, ale privykala hneď k všetkému. Vysúkané rukávy a biela zásterka k tomu svedčili jej, ako na svet súcej devojnej. Doma za ten čas bolo sestram hrdo. Ústavične oca hladkali, kolo hrdla ovíjali sa mu a boli by ho vari zjedli od samej lásky, bo dávala strojil, čo len živo zažiadalo sa ktorej z nich. Najstaršia obliekala sa čodeň do drahších šiat a riasila sa zlatom. Prostredná vystrájala hostiny a tance. Obe si hoveli, ako si kedy zamysleli. Skoro obadal sa otec, že staršej dcére milšie je zlato ako otec, a keď mu prostredná vyjavila, že by rada ísť za muža, poznal, že so zeleným vienkom skoro aj láska k otcovi uvedne. Naraz mu prišla na um aj Maruška, ale čože? O tej už nebolo ani rozprávky. Čo? Zaháňal si pamiatku na ňu. Veď ma len tak rada mala ako márnu soľ. Raz mala byť v zámku zase veľká hostina. Vari i vohlečia mali už pri tej strednej. Tu priletí kuchár ako bez duše. Pane kráľu, jachtal. Veľká galiba. Nuž, čože ti je? Vari si rozum potratil, povie kráľ. No to, pane kráľu, rozum mi zastáva. Všetká soľ, čo sme mali, či rozmokla sa, či len ako prepadla sa do zeme, ale niet jej viac ani omrvinky. Čím ja budem soliť? Ale si ty blázon, už pošli pre druhu. Kdeže pošlem, keď tak stalo sa v každom dome a v celej krajine soli niet? Nuž, soľ volá čím inčím, alebo také jedla, do ktorých soli netreba. Odpral konečne nevrlý král kuchára od seba. Kuchár si pomyslel, ako pán káže, tak byť musí, a varil jedlá bez soli. Najprv aké mu prišlo, potom same sladké. Boli to divné hostiny, neslané. A hostia pomaly porozchodili sa od kráľa a noví neprichodili viac. Načo by, aj keď tu ani toho nemohlo byť, čoho inde u najchudobnejšieho, chleba so soľou a s dobrou vôľou. Omrzelý chodil kráľ, dcéry boli ako oparené, kde podeli sa im ich zlaté časy. Bahľa, zlata dosť, ale soli ani omrvinky. A čo by vari kraj sveta boli po ňu posielali, tá zmizla. Pomaly odpadala ľuďom všetka žiadaná jedlá, len už tej soli, čo len ako márny mak, boli by si žiadali na jazyk. Ešte aj statky trpeli. Krávy a ovce dojiť prestali, pretože nemali soli. Ľudia chodili ako omamení a padali do chorôb. Král a jeho dievky vyzerali už len ako tône, ani by ich už nebol poznal od choroby. Bola to Božia kára na celú krajinu. Za omrvinku soli boli by teraz zlatom odvážili toho, kto by im ju doniesol. Teraz poznával kráľ, aký vzácny dar Boží je soľ. Ale biedu svoju by bol ešte pretrpel, keby mu Maruška nebola na svedomí bývala a akú jej krivdu urobil. Medzi tým našej Maruške vodilo sa veľmi dobre. Nebolo takej roboty, ktorú by nebola naučila sa a k čomu by nebola privykla. O biede neznala nič. Nevedela ani o tom, čo porobilo sa v otcovskom dome a v jeho krajine. Ale múdra žena o všetkom vedela, aj kedy je čomu čas. Preto raz zavolala Marušku a takto jej povedala: Dievka moja, veď som ti vravela, že doba dobu nájde, čo celý svet prejde, doba tvoja došla. Čas je, aby vrátila si sa domov. Ach, staruška moja dobrá, akože ja pôjdem domov, keď ma otec nechce, povie Maruška a pustila sa do plaču. No, len neplač, dievka moja, všetko bude ešte dobre. Stala sa tam soľ drahšia nad zlato. Smieš sa i ty hlásiť kocovi. A s tým rozpovedala veštica všetko, o čom ešte Maruška neznala, a na ostatok doložila.
Statočne si ma slúžila, nuž, vrav už teraz, čo si žiadaš za tú vernú službu. Dobre ste ma radili, dobre ste ma chovali, stará matko. Za všetko vám iba ďakujem. Nič si nežiadam. Iba za žmeň soli. Čo by som ocovi doniesla výsluhu. A inšieho nič si nežiadaš? Či nevieš, že ti ja všetko môžem vykonať? Spýtoval sa ešte raz múdra žena. Nič nežiadam viac, len tú soľ, odpovedala Maruška. Nuž, keď si tak vážiš soli, nech ti nikdy nechýba, vravela naposled veštica. Ani ti nič viac nedám, len tento prútik. Ako najprv vietor od poludne dúchať bude, idi po vetre. Idi cez 3 doliny, cez 3 vrchy, potom zastaň a šibni tým prútikom na zem. Kde šibneš, tam otvorí sa zem a ty idi dnu. Čo tam nájdeš, všetko tvoje. To tebe bude za svadobné rúcho. Poďakovala sa Maruška za všetko, vzala sebou zlatý prútik i plnú sajdačku soli a smutno brala sa preč. Smutno verubo jej u starušky vždy dobre bývalo, ale tešila sa, že veď nelúči sa na večnosť s dobrou starkou, že si ešte príde pre ňu, len či doma otec udobrí sa. Staruška len usmievala sa na to a vravela jej: Zostaň ty len, dievka moja dobrá a statočná, a dobre ti bude na veky. O mňa netráp sa ani najmenšie. Medzi rozprávkou došli až na pokraj lesa. A keď tu Maruška ešte raz chcela dobrej starkej poďakovať, už tej viac nebolo. Kde zmizla, tam zmizla, ale Maruška ostala samotná ako prst. Tým hlasnejšie vzdychalo sa jej teraz za otcom. I zrezka pospiechala v tú stranu ku otcovmu zámku. Došla medzi svojich, ale jednakže už ju dávno nevideli, jednakže mala hlavu v obrúsku zavinutú, nepoznali ju. Ani ju nechceli pustiť pred kráľa. Ej, lenže ma puste, nástrojila Maruška. Veď ja nesiem pánu kráľu dar na zlato, a to taký, čo od toho lieku iste vystrábi sa. Riekli to kráľovi a ten hneď prikázal, aby ju k nemu pustili. Keď k nemu prišla, žiadala, aby jej podali chlieb. Kráľ jej ho kázal priniesť, leže vzdychlo sa mu pritom zhlboka. Chleba máme, ale soli nemáme. Čo nemáme, to mať môžeme, riekla Maruška. Odkrojila otulec chleba, rozviazala sajdačku, posypala chlieb a podala kráľovi. Soľ, zaradoval sa kráľ. Ej, ženičko, to je vzácny dar, ako sa ti odmením? Žiadaj, čo len chceš, všetko dostaneš. Nič nežiadam, tatuško, len ma radi majte ako tú soľ, povedala Maruška takým milým hlasom, ako dakedy hovorievala k svojmu otcovi a hlavu si odkryla. Tu kráľ div neomdlel od radosti, keď si poznal svoju drahú Marušku. Prosil ju, aby nebanovala, čo stalo sa. Ona si oca len láskala a objímala a toho milého oka svojho ani nepustila z neho. Veď to vraj všetko dobre stalo sa. Roznieslo sa hneď po zámku i po meste, že najmladšia kráľová dcéra prišla a že priniesla soli. Tomu každý zaradoval sa. Radovali sa aj Maruškine sestry. Nie tak sestre ako tej soli, že ešte aj im dostane sa aspoň obliznúť. A Maruška zabudla na prikorie, čo jej sestry robili, a uvítala aj tie osoleným okružkom chleba. A každému, kto len prišiel, nadelila soli zo svojej sajdačky. A keď otec v strachu, aby zase neostali bez soli, napomínal, aby všetko pre Boha nerozdala, že vraj pomaly s dobrým, ona vždy len to odpovedala. Dosť jej tu je ešte, tatuško. A naozaj, čo by jej koľko bola odberala, vždy ešte dosť soli mala pre každého, len ako by to naveky bolo v tej sajdačke. Všetko okrialo ako na slnci. I kráľa všetká choroba pominula, len ako by ju bol z neho zosňal. V radosti nad tým dal zvolať staršie hlavy mesta i krajiny a Marušku ustanovil za kráľovnú. Tu keď Marušku za kráľovnú pod vysokým nebom vyhlásili, pocítila ona, že jej teplý vetrík zavial do tváre.
Dul od poludnia. Zverila sa hneď otcovi so všetkým, čo a ako jej múdra žena naručila. Šla po vetre a keď prešla 3 doliny a 3 vrcholy, zastala s prútikom a šibla ním na zem. Ako šibla, rozstúpila sa zem a Maruška vnišla vpravo do zeme. Zrazu ani nevedela, kde sa tam vzala, prišla do veličíznej paloty, ktorá bola celá ako z ľadu. Povala, steny a podlaha, všetko to lisklo a blíšťalo sa, ako by bolo iskry sypalo. Po stranách boli také lesklé štolne a z týchto pribehúvali maliličičkí ľudíci s horiacimi kahánci a Marušku vítali. Vítaj kráľovno, už ťa čakáme. Naša pani nám prikázala, aby sme ťa všade povodili a všetko ti ukázali, lebo že je to všetko tvoje. Tak okolo nich štebotali, kahancami harcovali a točili, po stenách hore dolu lazili ako mušky a steny ligotali sa kolom dokola ako drahé kamenie. Maruška chodila ako oslepená toľkou krásou. Ľudíci vodili ju po chodbách a štolniach, kde z povalín viseli ľadové strechulce, blištiace sa ako len to striebro. Zaviedli ju aj do záhrady, kde boli červené ľadové rúže, stokrásky a všeli nejaké kvety na podiv sveta. Ľudíci otrhli najkrajšiu rúžu a podali svojej novej kráľovnej. Ona privoňala, ale rúža nevoňala. Ale čože je toto? Opytovala sa kráľovná. Veď som ja ešte nikdy takú krásu nevidela. Toto všetko je soľ, odpovedali jej ľudíci. Ale že či ozaj tože rastie soľ? Divila sa kráľovná a myslela si, že by škoda bolo z toho i najmenšie brať. Ľudíci ale uhádli, čo myslí a volali: "Ba len ber, Maruška, ber len koľko páči sa ti, nikdy nedoberieš sa jej, nikdy viac neschybne ti." Maruška pekne poďakovala sa ľudíkom, odobrala sa od nich a vyšla von zo zeme. Ale zem zostala za ňou otvorená. Keď vrátila sa domov a otcovi rúžu ukázala a všetko mu rozpovedala, tu videl kráľ, že veru tá staručka z chyšky jeho dcéru bohatším svadobným rúchom obdarovala, ako by ju on mohol vystrojiť. Ale ani Maruška na starušku z chyšky nezabúdala. Dala hneď zapriahnuť do krásneho koča a pobrala sa aj s otcom starušku vyhľadať, že si ju nikdy viac od seba nepustia. Dobre vedela Maruška cestu, dobre poznala v lese každý chodníček, ale čosto raz krížom krážom poprechodili les, na všetky strany ako makové zrno vyzerali, o chyške nebolo ani znaku a o staruškej ani hlásku. Len teraz presvedčili sa, čo to bola za staruška a že by všetko hľadanie daromné bolo. Vrátili sa domov. V darovanej sajdačke viac soli nebolo. Ale Maruška vedela už, kde soľ rastie. Brali a nikdy nedobrali sa jej. Nikdy viac im nechýbala. A áno, dobre si pamätáš, hovorila som slovenské ľudové rozprávky. Čiže dáme si ešte jednu. Volá sa Starý bodrík a vlk. Rozprávali Božene Nemcovej Janko a Miko Sochoríkovci, Juro Šulek a Štefan Márion z Trenčianskej. Mal bača psa Bodríka, ktorý mu už od rokov čujno varoval ovce ako vodne, tak i v noci, že vlk ani zblížiť sa nesmel ku košiaru. Ale čože keď už starý Bodrík ochromel a nemal ani zuba? So starým psom iba na smetisko, riekol bača. Na čo chovať starú psinu, keď viac nevládze? Mladého psíka ale nachovali, pohľadkali a pustili ho von ku košiaru. Ležal starý Bodrík ohľade na smetisku a bolo mu ľúto, čo to porobilo sa s ním. Prišla noc.
Mladý pes zaliezol do búdy a vystieral sa tam na podslanom pazdéri. Starý Bodrík čujno spával. Obadal vlka aj teraz. Chcel preskočiť cez plot, ale nohy nevládali, lebo bol vyhľadovaný. Smutno uľahol zase a pomyslel si: keď ja nemám čo, nech má vlk pod zuby. Ani nezaštekal. Ide si ráno Bača ovce dojiť a tu jedna chýba. Po nečase svitlo Bačovi v hlave. Veru, keby starý Bodrík bol striehol, nebol by vlk ovcu odniesol. Nuž Veru starého Bodríka privolal zase k sebe, pekne ho pohľadkal a dobre nachoval. Starý Bodrík ovíjal sa mu okolo nohu a skákal od radosti. Večer neležal na smetisku ani v búde, ale obchádzal okolo košiara, bo vedel, že kde vlk zanavnadil sa raz, tam príde aj druhýkrát. Vlk si aj prišiel ako na bezpečné, ale tu postavil sa Bodrík proti nemu. Čože ty tu chceš? Nož čo chcem? Ovcu chcem, povie vlk. S vlkom spolky čert berie ovce i volky, odpovedá mu starý Bodrík. Mňa včera gazda nenachoval, bol som lačný a slabý. Už teba ľahko bolo ovcu odniesť, ale ma dnes gazda nachoval dobre. Zase som mocný dosť a ovcu ti nedám. I keď mne ty ovcu nedáš, hotuj sa so mnou na potýčku. Či vieš, čo je to? Duril sa vlk. A veď keď ti taká ďaka, hotuj sa ty sám. Čím odbavím si postriežku okolo košiara, hneď za rána postavím sa ti tamto v hore a budeme potýkať sa. Či vieš? Vlk na to iba zavrčal a bežal do hory pomôcť zháňať, lebo chcel vyvršiť sa už teraz na starom Bodríkovi. Vyhľadal si medveďa a líšku, aby mu pomáhali. Pes už dobre poznal vlčie obyčaje, nešiel sám do hory, ale vzal so sebou prašnú svinu a starého kocúra ako dávnych dvoranov svojich. I sám síce už napadúval na jednu nohu, i títo už neboli mladí, ale za to verní a skúsení kamaráti. Keď medveď a líška zazreli prichádzajúcich, preľakli sa náramne. Ľa, bračekovci, zvolal medveď, páčte, ako ten prvý neprestajne zohyňa sa, ten iste skaly zbiera, ktorými nás ubije. Pes napadúval a medveď myslel, že čoraz uhnul sa, to skalu zdvihol. Ľala, ten druhý, zvolala líška, seká šablou okolo bokov. Oháňal sa kocúr chvostom dohora a líška myslela, že to šabľou blízka. A keď ešte začuli svinu rochtať, poznali ju po hlase, že je prašná a že tá v takom spôsobe žartu nezná. Nuž Veru ani oni nebrali vec na žart. Medveď vydriapal sa na strom a líška uskočila do trenia. Keď naši kamaráti došli do hory, kocúr vrčal si veselo. Vrní, vrní, vrní. Líška rozumela, že vtrní a chce zrovna na ňu skočiť. Nečakala, vyskočila z chrasty a zaberala preč. Prašná sviňa začala pod medveďom rochtať. Hr, hr, hr. Medveď rozumel hor, že zná, že je on tam hor. A ona chce pod ním korene stromu podriť. Bo jej krúte rypakom svojim rypala. Tu ani tento nemeškal, ale skočil dolu a bol aj on za horami za dolami. Ostal vlk sám a bol rád, keď len mohol ufujazdiť aj on s celou kožou. Starý Bodrík ale zahávkal, až hora ozvala sa. Bol rád, že mu kamaráti pomohli a divoko ho zahnali ďaleko do hory. Od tých čias bolo mu na košiari dobre až do smrti.